Vážení priatelia, jednostranné rozhodnutie ukrajinského prezidenta Zelenského zastaviť tranzit akéhokoľvek plynu cez Ukrajinu výrazne finančne poškodzuje Slovensko a celú Európsku úniu. A výrazne pomáha Spojeným štátom, ktoré môžu zvyšovať dovoz plynu do Európy. Prezident Zelenský sabotáž na finančných záujmoch Slovenska a Európskej únie pácha napriek tomu, že Európska komisia jasne vo svojom oficiálnom liste konštatuje, že Ukrajine nič nebráni pokračovať v tranzite. Ani európske právo, ani sankcie. V prípade Slovenska sa bavíme o škode na úrovni 500 miliónov eur na tranzitných poplatkoch a 1 miliardy eur na vyššej cene plynu. A celá Európska únia zaplatí za toto Zelenského americké dobrodružstvo okolo 70 miliard eur. Slovenská opozícia a médiá však mlčia. Namiesto toho, aby ponúkli návrh na recipročné opatrenia proti Ukrajine a kde nájsť 100 milióny eur vypadnutých zo štátneho rozpočtu, prichádzajú s návrhom na zvolanie mimoriadnej schôdze parlamentu, kde chcú robiť povinné rétorické cvičenie o zahranično-politickej orientácii Slovenska. Toľko budú do nášho životného priestoru v Európskej únii a v NATO, ktorý nikto nespochybňuje, rýpať, až sa naozaj stane spoločnosti problémom. Poslanci Smeru, Slovenská sociálna demokracia dostanú odo mňa odporúčanie, aby sa na tejto nezmyselnej a v podstate zbabelej opozičnej iniciatíve nezúčastnili. Na moje veľké prekvapenie mlčí aj Európska únia a jej orgány. Zajtra ráno cestujem do Bruselu na rokovanie s komisárom pre energetiku a urobím všetko preto, aby som ho zobudil zo sladkého spánku. Lebo máme sakra vážny problém. Problém v desiatkách miliárd eur. Ani Slovensko, ani Európska únia nie sú vo vojne. Nemáme žiadny dôvod tolerovať Zelenského avantúry. A to najmä pri pohľade na pomoc, ktorú Slovensko a Európska únia Ukrajine poskytuje. Zastavenie tranzitu plynu cez Ukrajinu a poškodenie slovenských národných a finančných záujmov bol dôvod, pre ktorý som cestoval do Moskvy. Potreboval som zabezpečiť minimálne plyn pre domácu spotrebu Slovenska, čo máme zabezpečené, dokonca bez zvyšovania cien plynu. Rovnako som chcel dostať odpoveď od ruského partnera, či Ruská federácia je pripravená pokračovať v dodávkach plynu na tranzit cez Ukrajinu a Slovensko ďalej na západ. Odpoveď bola kladná. Ruská strana bola nakoniec vždy spoľahlivým dodávateľom energií. V Moskve som riešil to, čo chcem riešiť zajtra v Bruseli. Riešil som a chcem riešiť vážny problém. Škodu vo výške takmer 1,5 miliardy eur, ktorú nevďačný ukrajinský prezident spôsobuje Slovensku, a škodu vo výške 70 miliard eur, ktorú spôsobuje celej Európskej únii. Ani v Moskve, ani v Bruseli nejde o zahranično-politickú orientáciu Slovenska. Tá je daná. Hoci pri pohľade na Európsku úniu sa obávam, že sa rozpadne skôr, ako si vôbec vieme predstaviť. Opozícia by mala preto prestať otravovať s povinnými retorickými cvičeniami a zaujať jednoznačný postoj k škodlivým rozhodnutiam prezidenta Zelenského. To by ale nemohla byť pokakaná pravda, ako je teraz. To by sa musela vymaniť z politiky jediného povinného názoru, na čo nemá odvahu. To by musela byť suverénna a obhajovať národné záujmy Slovenska, na čo nemá žiadne predpoklady. Lebo jej úlohou je obhajovať iné ako slovenské záujmy.